Lillard, he got the shot! Dobrý deň, dobrý večer, prajem všetkým poslucháčom a možno, že aj vidiacim sledovačom, ktorí nás sledujú. Uvidíme, ešte sme sa nerozhodli, či to dáme audio alebo ako video. Každopádne vítajte v špeciálnej edícii Buzzerbeatera, pretože dnes tu máme hostia a dokonca to nie len taký hociaký host, je to líder našej reprezentácie, Mário Ihring, takže ahoj, Mário, vítaj. Ahojte, ďakujem za pozvanie, čaute. Áno, a je tu aj Tomáš Prokop už tradične, takže Tomáš, aj ty ahoj. Čaute chlapci. Áno, Tomáš má strašne mikrofonický hlas, čiže on podľa mňa, keď bol na druhom konci miestnosti, tak je to fajn. No, ale... z tých hál, vieš, že tam dáva stále rozhovory a podobne, takže musí. Presne, áno. No, Mário, v prvom rade gratulujem ti k včerajšiemu víťazstvu tvojho týmu a hlavne individuálny výkon 19 bodov, 19 asistencií, čo je akože wow. Ja som ťa kedysi nazval, že Kyrie Ihring, ale neviem, či už ti to niekedy niekto tak povedal. Viacero ľudí, hej, je to také takže, podobné to meno, no. No, opäť nie som originálny, nevadí. Kyrieho Ihringa je John Stockton. No, hej. vždycky som bol taký asi nie? Že skôr som mal prihrávky rád, ale tak. Áno, ale akože tých 19, akože to už je fakt pekné číslo, dokonca si mi spomínal, že pár ti chýbalo do nejakého rekordu. No, to mi povedali po zápase vlastne, keď som mal 19. Ja som tiež nečakal, že to toľko veľa. Vedel som, že to bude asi nad 10, ale že to bude 19, tak to akože ma celkom prekvapili. Lebo väčšinou aj u stolíka to niekedy nezapíšu tie asisty, takže... Ale no, rekord lígy je 21, čiže mohli dať tie 2 trojky alebo niečo, keď som im nahral, tak no čo už. Sezóna začína, takže ešte stále máš akože dosť času. Mám akože spoluhráčov strašných šuterov, takže je úplná pohoda. Myslím, super, no akože... Presne, že aj minulý zápas vlastne 29 bodov, 9 asistencií, 8 doskokov, čiže to už na triple-double si atakoval, čiže naozaj dá sa povedať, že Poľská liga ti celkom sadla, nie? Určite. Dobre, to je akože zložené ten tím, čo sa týka akože strelcov, pivotov a tak a hlavne hráme taký rozumný basketbal, čo mne sedí a tréner nám dáva totálnu voľnosť, takže to je ešte super, že vlastne môžem tú kreativitu, čo mám, rád, tak môžem ju rozvíjať a tak, čiže je to super. Mário, mal si niekedy viac ako 19 asistencií? Aj keď si bol detsko, alebo tak? To asi nie, 17 som mal. Ešte to dávali teraz, som pozeral niekde na Twitter, teda X, že 17 bolo pred 6 rokmi. Takže akože... Dobre, pekne, akože tá fakt, že... Tak už iba fakt, že tú 20 prekonať a je to tam. Bude to fajn, no. No super, napríklad proti Španielom by si mohol, keby... Taký... Akože to by bolo veľmi pekné, no, ale tak uvidíme. Dostaneme sa určite aj k tomu repre zápasu. Ty si vlastne teraz v Poľsku hráš teraz, hral si, že Estonsko, Nemecko, Taliansko, Chorvátsko, Maďarsko, Slovensko, čiže ty si taký, na to, že si taký mladý, tak celkom svetobežník. Hej, tak až aké to je čaro toho basketbalu, že sa vieš pozrieť do určitých krajín, akože tam má vysnívaná destinácia, tam stále není odfaknutá to Španielsko, čiže tam sa ešte snažím dostať a uvidíme, že či sa mi to podarí, ale tak verím tomu, že keď budú takéto výkony a bude sa vyhrávať, takže by sa to mohlo stať. No jasné, tak zatiaľ ste aj prvý, takže myslím si, že aj tieto individuálne výkony, zatiaľ myslím si, že máš nabehnuté na veľmi dobrú sezónu, ak nie aj najlepšiu zatiaľ. To by bolo fajn, no akože tá Poľská liga je hlavne rešpektovaná a akože individuálne výkony áno, ale hlavne teraz už týmy pozerajú, či ten hráč je proste víťaz, či dokáže tomu týmu pomôcť vyhrať, lebo teraz proste v tých vyšších kluboch hráte 15-20 minút a idete na 2 minúty a proste musíte robiť tú svoju robotu, takže nie je to také jednoduché už v tých vyšších leveloch. No jasné. Niekomu z vás vrtajú? No, to som ja, ty koksi. Akože... Je to moc počuť? To je v pohode. No však ale v pohode. Mário, pristavím sa pri tom Španielsku, že je to hlavne o obrane, že vlastne musíš ukázať tú obranu, lebo predsa len Španielská liga je veľmi defenzívna liga, že akože aj keď tam padajú body, ale aj teraz bolo vidieť, ako tu hralo Bilbao, Zaragoza, že to sú týmy, ktoré aj Španieli, keď boli majstri sveta, tak to hrali hlavne cez obranu, že musíš možno tým ukázať, že aj v tej obrane sa posunú, lebo teba brali vždy ako ofenzívneho hráča. Určite áno. No akože ja si myslím, že hej, teraz keď sa pozrieš aj tie výsledky, čo sme mali, aj repre a podobne, tak tie zápasy skončili, že 60-65 a takto, vieš, aj proti tým Lotyšom a podobne.
Takže akože tá obrana je dosť podľa mňa dôležitá v tomto a pozerajú sa aj dosť na to, že keď nie si obranca, tak je to ťažké. No. Akože nemusíš byť vyslovene, že proste zamerať na tú obranu, ale tak musíš byť ten štandard alebo vyššie štandard, aby si hral na tých leveloch, takže určite v tomto máš pravdu. Jasné. A ešte taká jedna vec, že ja to od tebe vnímam, že už týmto ako predsa len stále máš len 26, len máš za sebou strašne veľa, že už si vyberáš podľa toho ten klub, kde budeš ten go-to guy, lebo ty potrebuješ byť tým go-to-guyom v útoku, že mať loptu, vtedy si najviac využiteľný, že ty nie si veľmi off-ball hráč, že ty si ten hráč, ktorý tvorí. Tak, určite, ako si povedal, veľmi dobre si to vystihol, že vlastne určite je to o tom, že porozprávať sa s tým trénerom, akú má víziu, akú pozíciu mi dokáže dať, ale samozrejme tým vekom, ako rastiem, tak som zistil aj proste, že není to vlastne všetko iba o mne, že ako som už teraz spomenul, že v tých vyšších ligách už to je strašne rozdelené, že tam je každý zameraný na určitú vec a hráš tam 20 minút, čiže nie je to také, že proste ty budeš mať stále tú loptu, čiže treba si zvyknúť aj na to, že off-ball trošku hrať, ale samozrejme ja ako kreator som veľmi rád s loptou a určite rád tvorím pre druhých. No jasné. No, spomenul si ináč to Španielsko, že tam máš aj nejaký klub tam, ktorý bol vysnívaný? Akože není to úplne, že vysnívaný klub, ale tak celkovo tá liga proste, že raz sa tam dostať, proste sedí mi ten štýl nejaký, keď to pozerám, že ako hrajú, je to rýchly basketbal, ako Tomáš spomenul, aj obrany celkom, takže ešte to musím trošku naskilovať, ale dosť obrana je teraz už dosť aj proste o hlave, treba čítať tie veci, čiže to je také. No jasné, ale však prečo nie fakt, že presne, že si v tom, ešte nemáš ani prime, nie si ešte ani v prime, čiže why not, a že to je super, no. Určite ti budeme v tom fandiť, čak ako fakt tá sezóna som pozeral, že tie stats, že wow, že klobúk dole. Jo, to je super, no. Sice len prvé 4 zápasy, ale tak hádam. Tak ale v tomto rytme. Nejak začať musíš, vieš. No, jasné. Mario, trošku možno, síce on je úplne iný post, ale je to hráč, ktorý vlastne tam hráva roky. Trošku aj z Brodzi možno preberáš, že vlastne čím sa tam dostal tak ďalej predsa, lebo on ten Španielsku má dosť už odohrané, aj teraz je v Mursii, čo bol finalista španielskej ligy, Matne je tam rešpektovaný, že trošku si mi aj preberáš, že čo tam treba, aby si sa mal šancu tam dostať? Vieš čo, s Brodzím je ťažké preberať niekedy basketbal, tak to je taký špecifický, takže s ním ani tak moc nie, akože takto keď sme na ďalku, na repre určite veľakrát sa rozprávame o tom, ako čo, aj teraz sme si párkrát napísali. Ale skôr tu mám spoluhráčov, ktorí boli tiež dlhé roky v ACBčku. Takže s nimi to riešim. Aj napríklad minulý zápas, čo som mal skoro ten triple-double, tak sme hrali proti španielskému trénerovi, ktorý bránil, teda môj spoluhráč mi povedal, že on bránil, jak bráni Murcia. Proste to bolo úplne, že ja som zostal zaskočený, že oni... To som nechápal tej obrane prvý polčas a potom som to nejak rozlúskol. Mi proste povedal, že OK, to je iba proste to, že rozohrávač musí proste midrange, strieľať a podobne, čiže to som začal robiť a nejak to klaplo potom. Takže, tak super, no, však akože tie skúsenosti tam naberať, akože to je super proti takýmto hráčom, trénerom. No ale akože točíme sa okolo toho Španielska, tak nenápadne, ale samozrejme... Ideme priamo. Čo skoro čaká... Je to akože marketingovo, že hovorí sa, že zápas 10 ročia proti Španielom a akože naozaj tí Španieli sú dekádu aj viacej, že jeden z najlepších tímov na svete, tak možno, že tam presne keby si tak zažiaril, tak si ťa môžu všimnúť, ale vnímaš to tak, že vlastne idete hrať proti nejakému takému väčšiemu superovi, predsa mali ste ten úspech z toho repre, že ste postúpili, máte možnosť hrať s týmito lepšími tímami, tak či to nejak tak vníma, že predsa len, že príde troška iný super? Ja si myslím, že to všetci vnímajú, že není to len také, že ako to povedať, že je to ako každý iný zápas, akože snažíš sa to v tej hlave si to tak povedať, aby si nenastúpil s nejakou nervozitou alebo tak, ale to podvedomie ti to proste nepustí. Sú to Španieli, taktiež Lotyši, taktiež tí Belgičania, však môžeme si teraz pozrieť, že proste Španieli majú také isté skóre, jak my, takže tá celá skupina je akože nabitá, ale samozrejme tí Španieli, to je proste dlhé roky.
tie ostatné kluby sú, teda tie ostatné týmy sú relatívne mladé v tej Európe, aj tí Lotyši, aj tí Belgičania, ale tí Španieli proste už to držia cez 20-30 rokov, aj viac, neviem. Takže určite je to veľmi, veľmi zaujímavé lákadlo a teším sa na tú skúsenosť. Dúfam, že všetci budeme zdraví, to je hlavné a budeme si to užívať na tej palubovke. Teda dúfam. Mario, tým, že vlastne nemôžu byť hráči z Euroligy, ale Španieli majú silnú aj tú druhý sled tých hráčov, že možno to bude ešte náročnejšie, nie? Že vlastne, že tí druhí hráči môžu ešte byť viac chcieť, že vlastne keď tam príde nejaký Diaz, Pes, obranár a takíto hráči. Tak ja si myslím, že hej, že tá Euroliga má ten level, ale napríklad v Nemecku si pamätám, keď sme hrali proti Bayernu, tak to pre mňa nebol až taký ťažký zápas, lebo proste oni nemakali, jak napríklad tým, ktorý bol 10. v tabulke alebo podobne, že proste oni vedeli, že sú asi lepší od nás a proste nás preškolili v iných veciach, ale nejaký taký tlak a podobne to nebol, takže neviem ako Španieli, že či by takúto taktiku zvolili na nás, ale ako si povedal, keď si pozrieš aj Malagu teraz, tak to je proste, ja si myslím, že jedný z najlepších tímov v Európe teraz a tí tam majú proste toho Diaza a podobne, takže to bude zaujímavá skúsenosť tiež, no. Nepozeral si jedným očkom, neviem, či ste mali zápas, alebo tak, keď Levice vyhrali to Zaragoza, že to je možno taká inšpirácia? Akože všetko je možné, ja vravím, však to proste basketbal sa hrá od 0-0, takže prečo nie, pozeral som aj Prievidzu, pozerám všetky tieto zápasy teraz celkom, takže aj malého to baví, takže fandíme, takže je to super. No, vidíš, aj slovenské týmy naozaj, že teraz že pekne prekvapili a zaskočili, teda aj niektoré tie európske týmy, že sleduješ to, hej, teda aj Slovenskú ligu, alebo jasne, tak. Jasne. Hej, akože kúkam, väčšinou pozerám Prievidzu, však tam mám svojich kamošov, ale akože v európskej súťaži som si pozrel Levice a taktiež aj Prievidzu, no, takže tak. Áno, no ja som bol pozrieť akože na ten Inter, chodievam, keď sa dá, akože vyzerá to fakt, že aj ten Inter Prievidza vlastne vodný zápas sezóny, čo bol, tak to bol veľmi dobrý. Som sa aj smial, že vlastne, že v lige máme Bryanta, Jordana, čiže naozaj... Videl som, no, že... Tá kvalita stúpla, čiže naozaj... Ale akože celkovo fakt, že dobrý basket. Aj ľudia, keď budú mať možnosť, určite ich vyzývam, aby sa išli pozrieť, že stojí to za to. Tak basketbal je podľa mňa dosť atraktívny šport pre diváka, čiže nie je to ako futbal niekedy, že sa tam proste 90 minút nič nedieje v podstate. Takže ja si myslím, že sa tam stále niečo deje a akože tým nevravím niečo zlé na futbal, hej, aby ľudia neboli pohoršení, samozrejme. To iba Teo má rád futbal, to... No a akože ja tiež si rád pozriem futbal, samozrejme. Hej. Nie, jasné, akože... Rád som na štadióne, vieš, to je najlepšie. Áno. Presne, no akože je tam výhoda ten basket, že neskončí to 0-0, hej, že tam taká šanca moc, to by boli moc silné obrany. Hej. No a budete hrať vlastne aj na štadióne Ondreja Nepelu, čo je akože troška väčšia hala. Tam očakáva sa aj, že tá návšteva, že tí ľudia tam naozaj prídu. Kto nevie, tak 22. novembra to bude. Čiže naozaj to bude veľký zápas. Na konci potom sa aj dozviete, na našom Hero bude súťaž o teda lístky na tento zápas. Aj Mário, neviem, či vieš, ale aj o tvoj podpísaný dres, takže takže takéto veci sa nám podarilo vybaviť. A ja, že kde mám dres, ty kokso. Áno, budeš hrať v tielku. No. Nie, lebo z minulých, vieš, rodina chcela dresy jedno s druhým a proste Miro bol ticho a nevedel som, že sú dresy a pozri, kto ich má. Mne sa raz stalo, keď som ešte hrával basket, sme hrali, myslím, že v Handlovej a tréner, že ideš hrať a ja som išiel a dal som teplaky dole a bol som iba v trenkách, som si nechal v šatni, ale to myslím, že to sa pravidelne stáva niekomu, takže to je poď. Teda aspoň dúfam. No neviem, ale akože... Je to také zaujímavé, tiež si párkrát proste ešte predtým, akože keď som chodeval z lavičky, tak som si veľakrát takto pozeral, že či nemám dres naopak, alebo že či nemám iba prezliekačku. Takže akože deje sa to, len už radšej to skontrolujem, ako potom... Už by sa nemuselo, hej. No, takže... Už máme svoj vek. Ešte mám takú jednu otázku k tým Španielom. Všetci sa okolo toho točíme, riešime to a všetci by sme to chceli. Nevieme v jakej psychickej pohode, ale viem, že je tuším v tej širšej nominácii. Aj ty si tak, Mario, hovorí, že bodaj prišiel Ricky Rubio. Že je to taký možno sen si zahrať proti podobnému hráčovi. Akože nerozmýšľal som nad tým, lebo však Ricky mal chvíľočku pauzu od basketu, takže on trošku tak z toho basketbalového svetu nejak vypadol, ale tak samozrejme, keď to je neskutočná kariéra, že to je neskutočné meno, čiže ja by som bol veľmi rád, bolo by to celkom
si myslím, že aj emočné pre mňa, lebo však bol to jeden z hráčov, ku ktorému hru som nejak prispôsobil, ktorého som pozeral od malička, takže určite by to bolo zaujímavé. Môže byť mi aj slzička vyhrkla. No, škoda, že si nemôžeš vymeniť dres, lebo nám ho dávaš, ale nie je sranda. Samozrejme, to bol joke. Ale akože vidíš, napríklad Rickyho Rubia tiež mega mám rád, hlavne za repre, proste šialený. A vlastne v NBA mal dobré zápasy, ale vždycky mal vynikajúci zápas proti Lakers. To je proste, ja ako fanúšik Lakers som to vždy mal, že Ricky Rubio triple-double tam dal, že hral fakt, že výborné zápasy. Ale... Čím to bude? No, no každý chce proste v Los Angeles zahrať dobre, no. A... Ja som skôr myslel na to, že to Lakers nič moc, no. Ja viem. Hej. Ja som to chcel tiež zaobaliť trošku. Áno, diplomaticky, ale naozaj super. Ale, no poďme teraz, keď sme ináč pri tom NBA, akože repre myslím, že sme vyriešili aj teraz vlastne, že sa ti darí. A keďže primárne aj tento buzzer beater máme taký, že NBA podcast, tak neviem, sezóna začala, sleduješ aj to? NBA? Áno, určite áno. Sledujem väčšinou akože nepozerám zápasy, ale highlighty a tak výsledky, čiže viem asi tak nejako o co go. O co go, no a zaujalo ťa napríklad nejaké trady teraz, čo boli počas leta, alebo vlastne tými, jak sa obmenili? Ešte trošku ma zarazilo. Teoreticky myslel som si, že to bude fungovať, tá Philadelphia, ale tak to už ste aj vy v minulom podcaste, neviem, že som to zachytil, že riešili s tým videom a Paul Georgeom, čiže to je akože taký, proste tá Philadelphia, ja neviem, oni majú tam nejakí sú zakliatí, čiže proste, ale napríklad môj kedysi stále nejaký obľúbený hráč Chris Paul v tom San Antoniu, to je akože to je bomba pre toho Wembaňamu, čiže to si myslím, že mu môže trošku predĺžiť ešte kariéru tomu Chrisovi Paulovi, keď už sa mu nepodaril ten titul. Jasné. Áno, takže tému tam presne, že už v preseason bolo, tému to tam nahadzuje zo šatne, ty vole, a Wemby to iba chytá vo vzduchu, čiže fakt to, na to sa myslím, že môžu že fanúšikovia tešiť. Aj keď dnes akurát dostali celkom za vyučenou od Dallasu. Hej, no, akože tam som tiež akože dosť spokojný s tým tradeom toho Klea Thompsona. Podľa mňa ten tam sadol jak Reed na Sherbel, neviem, či to takto tu môže. Áno, môžeš aj horšie. Hej, dobre, čiže to podľa mňa ten trade im vyšiel, no, že akože neviem, či tam neprišli o Hardawaya. Áno, myslím, že ten išiel ale ten dosť pohorel v tomto, že on pohorel dosť play-off a ešte mňa to tak fascinuje, že ten Chris Paul, jasné, že určite tá hra sa ti páči, lebo proste tvorí hru, je to ten, veď preto point guard, že vlastne je pre neho dôležité, aby rozhral týchto. Ale ty tiež, Mario, nemáš niekedy problém, keď sa niekto provokuje niečo, tak nemáš problém s trash-talkom a dostať sa pod kožu, že máš rada aj túto vlastnosť Chrisa Paula, že vlastne on je taký, že si vie spraviť poriadok. Akože... Na začiatku som to nejak ani nevnímal, že je taký, ale potom postupne aj ľudia proste ho začali viacej hejtovať aj jedno s druhým. Ale no proste je taký, no akože každý máme niečo v sebe a proste nemôže to dať, si myslím, že von len tak. Čiže akože určite aj táto vlastnosť je taká, že dokáže sa dostať pod kožu iným hráčom. Neviem, či si pamätáte to memečko, keď tomu Steveovi Kerrovi sa tam svial a potom proste tá kameň na tvár úplne. Áno. A presne takéto veci, že si povieš, že proste... Áno, ako to robí. Akože aj títo trash talkery, však samozrejme je to také nutné, pokiaľ nie si level Draymond Green, tak naozaj, že... To je iná kapitola, ten už do väzenia pomaličky. Nie, akože hneď prvý zápas netechnická, čiže naozaj že neostal nič verný svojej povesti. Ináč také zaujímavé veci hovoril, že Draymond Green teraz, neviem, či už mali iba emócie, že chceli Golden State cez vlastne leto získať, že aj Paula Georgea, aj Lauriho Markkanena. Neviem si predstaviť, že... Nikdy, no, ale... Čo za Stefa Curryho, alebo neviem, lebo akože celkom ako si naložili, že tie ich také ambície zaujímavé, ale Golden State, hlavne teraz, neviem, prvý zápas, akože myslím si, že budú hrať ten basket, že nemusíme braniť, ale dáme viacej bodov ako super. Tak videl si, dali nejakých 135 bodov, alebo tak, nie? Že... 139, no, že dosť veľa. Ja neviem, tak Curry, proste to sme videli na olympiáde, ten sa nezastaví, dokým ja neviem čo, dokým ho zranenia budú obchádzať, čiže akože to ja ho extrémne rešpektujem v tomto.
Áno, akože k Draymondovi neviem, či sa mám vyjadrovať. Myslím si, že my sa skoro každý podcast s nemu vyjadrujeme. Hej, a no. Vieš, no je to proste blázon a naozaj viac menej už škodí veľakrát tomu týmu viac ako... Aj celé NBA podľa mňa, lebo akože oni nevedia, čo s ním. Keby nebol Američan, tak podľa mňa už tam dávno nie. Že vlastne ho to ešte drží Američan a že majú nejaký rešpekt tým titulom. Ale určite. Mňa skôr také zaujíma, Mário, že ako sleduješ to a tak, že predsa len počas sezóny sa tie týmy menia, že je to veľmi ťažké odhadnúť, ale koho možno ty favorizuješ, alebo tak, že možno, že koho favorizuješ a koho by som doprial, že vlastne ten titul možno ďalšie sezóne. No akože tak Dallas tento rok vyzerá zase dosť dobre, takže ja budem veľmi rád, keď sa oni dostanú. Predsa majú to európske gro, strašne mám rád Kyrieho, akože je crazy mimo basketu, ale akože ja si celkom idem tieto jeho srandy. Že proste není taký, ako to povedať, že ide s tou... Proti prúdu, no. Proti prúdu úplne. Ja takéto veci mám rád celkom. Akože to, že antivaxerské nejaké takéto veci, možno to už bolo cez, ale tak proste je svojský, ale ten Dallas mu sadol celkom. Ten Dallas mu a neskutočne sa na ňo pozera. Ja to vždy hovorím, Mario, že vlastne, že ja som Allena Iversona, Michaela Jordana a Kyrieho, lebo ten Kyrieho ballhandling a tie strely, aj to je neuveriteľné. Vieš, že s Teho sme mali skoro jeden celý podcast o tom, jak dal tou lavačkou cez Jokića to ucho, vieš. To je flow, to je neskutočný flow, proste to ide automaticky. Ja som ho... niečo povedať už. Hej, ďakujem. Už to tam varíš, hej. Áno. Ja len to, že ja som ho videl naživo hrať a že je ešte rýchlejší ako proste v tej telke, že to je šialené. To, už pri rozcvičke vieš, že si prehral. Áno. Ten matchup s ním, no akože je to borec v tomto, ja neviem, on to má úplne podľa mňa, že vrodené tú automatickosť toho ballhandlingu, proste, že si to hodí a vie, že sekundu dopredu, že kde mu to padne a akože masaker. Je to frajer. Akože tiež by som mu doprial ten titul a hlavne teda ja aj mám veľmi rád Luku. A Luka Dončič dneska tiež, čo zase porobil tam tie jeho Luka Magic, tie jeho prihrávky, to je presne to, čo si vravel, že to nie je len tak, že to máš natrénované, to proste vidíš. To vidíš, no. Akože nejdem teraz nejak vychvalať seba alebo niečo, ale tiež niekedy si tak poviem, že keď nahrám nejakú nahrávku, že jak to bolo možné v tej milisekunde, a si zober, že on podľa mňa to má ešte, vieš, že posunuté možno inde, že to je akože to musíš asi sa s tým nejak v podstate narodiť, alebo neviem. Skill a všetko môžeš natrénovať, ale takýto... Musíš mať asi to, čo máš ty, že z teba mám vždy pocit, že teba viac teší tá pekná prídavka, ako pekný koš. Áno, určite. To za mňa... Už celkovo prihrávka je taká, vieš, lebo však ste dvaja. Už aj to spoluhráčovi dopraješ a kož dáš sám, vieš, to je také, že keď ti niekto nehrá, takže mám to radšej, hej. Možno, že ináč to je recept, že pre teba, že ešte viacej prihrávok dávať, že lebo vlastne aj Jokic, aj Dončič sú takí pomalší, že vlastne pomalšie pôjdeš, spomalíš si to a... Podľa mňa oni musia vidieť tú hru, nejaký slow-mo, vieš, že to je... Vravím, ako ten Kyrie má ten flow v tom driblingu, ako oklama toho hráča, tak títo proste zase to majú, že ten court vision majú proste úplne, že... Hlavne sú vysokí, vieš, to sú... Jokic má koľko? 2,10? Aj 2,15 už. 2,15 zase znamená, že on vidí o mnoho viacej proste, jak tí rozohrávači, že... A tak vieme, že on bol na začiatku kariéry rozohrávať, takže... No. Akože keď bol malý, no kariér. Aj Luka má nejakých 204-205. Luka je obrovský. Luka je strašne veľký, no. Ja mám vždy také pamätné pár zápasov, to čo bola tá séria z Clippers, keď boli Clippers v plnej sile, čo tam nakoniec Clippers vyhrali. No. A tam bolo vidieť, že vlastne dvaja top špičkoví obrancovia rukatí, Kawhi a Paul George bránili a on... To si pamätám. No. A hrali v nejakom pace, hrali tempo basket, vieš, a ten Luka dokáže prispôsobiť celú tú hru k tomu jeho tempu, vieš, to je na ňom neuveriteľné, že on že môže sa rýchlo, koľko chce, ale on si prispôsobí to tempo hry. Hej. Je v tomto úplný majster. Neviem, pamätáš si, keď hrali s Phoenixom, čak to, čo im spravil ten Game 7. Áno, tam je to tiež mamičko legendárne. Áno. V polčase bolo, ja neviem, o nejakých 50 bodov, alebo tak. No, jasné. Neviem, akože. Je to šialené, ako napríklad Tomáš dal tip, že už túto sezónu, že by to mohla byť Luková MVP sezóna. Ja dúfam. Je tomu blízko, ja už mám taký pocit, že podľa mňa, že budú to chcieť dať nejakému Američanovi už.
To je tam inak. Brunsona alebo Tatuma, lebo poviem Tatum, tak si všetci z neho srandu robia a tak, a už prvý zápas, a aj druhý dneska hral výborne. Len či mu to vydrží. No nemá to presne to, čo sme sa bavili, tak pod kožu sa nevie dostať, nie je to taký BDS. Je to taký dobrák. Áno, nie je to taký killer, no. No. Vieš, aj trošku mu, nechcem povedať, že uškodila tá reprezentácia, že proste, myslím, že to vie vstúpiť do hlavy proste, keď vyhráš titul, on nebol MVP, nebol Brown MVP? Či Brown, no. Že vieš, akože trošku si myslím, že mu to vstúpilo, ale zase všetci vravia, že v tom Starting Five, v tom seriáli, že akože by ho vykreslili strašne dobre, že on je strašný dobrák, že proste len... Áno. To je to proste, tie sociálne siete teraz, môžeš byť hociaký, môžeš byť dobrý, spravíš jednu vec a už sa to s tebou tiahne. To je, áno, to máš presne ten protiklad, veď my z toho máme radi aj Anthony Edwardsa a ten jeho mindset presne. A ten killer instinct, ktorý má Jason Tatum, ktorý je proste tímový a neviem čo, a Anthony Edwards je taký, že môžeš mu tam aj Michaela Jordana postaviť a on povie, že najlepšie na polobovke, vieš, a stále je s tým mindsetom proste pripravený. Presne. Onak to bol v tom filme. Presne, to som totálne napadl, že on je presne jak v tom filme. Ja škoda, že sám seba. Hernan Gomez nie je jak v tom filme. No. Uvidíme v novembri. Áno. Ale presne tam som sa smiel, že Tatum Edwards presne z tom Starting Fight, čo si spomenul ten dokument, on tam hovorí, že vlastne už postúpili a že idú na Dallas a že dajte mi Kyrieho, že proste myslím si, že ho dám a proste rozbil ho strašne Kyrie v prvom zápase. Takže ja som to ešte nedopozeral, takže ešte neviem, že čo sa tam bude diať, díky za spoilery, ale... Akože kámo, je to minulá sezóna. Hej, ja viem. Ale je to pekne spracovaný dokument, viacej mi tam taká tá príprava, možno, že chýba, ja mám rád, keď vidíš, že jak makajú, dobre, že nejak jedálniček by som chcel vidieť. Ako majú. Zaujíma taký background toho celého, hej? Presne tak. No ináč vidíš, vy máte napríklad tam u vás, že či máte nejakých výživových poradcov, alebo či máte nejaké príkazy, zákazy? Vieš čo, je to... Čo ti sedí, ty už proste to svoje telo nejakým spôsobom poznáš, vieš, že za tie roky, akože nevravím, že ja som nejaký strašný veterán alebo niečo, ale už viem, čo mi sedí pred zápasom, čo mi takto sedí, že cez týždeň, čo si zase môžem dovoliť po zápase, vieš, že je to, každý to má individuálne, akože napríklad ten zo Španielska, ten je úplne, že striktný, to vidíš na ňom, že proste ten nemá ani percento tuku podľa mňa v tele, vieš, a akože po zápase to samozrejme dokáže sa odviazať, ale proste ten týždeň je taký, že vôbec. Proste máme aj pizzu po tréningu, keď je niekto, ja neviem, napríklad ja teraz budem musieť doniesť pizze, lebo však bol som nejaký MVP, či čo, bol som v peťke, takže akože máme toho celkom dosť teraz, takže dieta neviem, ale akože, a niektorí chalani majú normálne, že akože jak sa tomu povie, catering, že im nosia proste jedla domov, že máš 5 jedál za deň, máš tam nejakých 3000 kalórií, ktoré musíš splniť. Takže akože v tomto niekto hej, niekto nie a každý už to svoje telo nejakým spôsobom pozná. Hej. Tak lepšie ako Tony Kukoč, čo hovoril Steve Kerr, čo hovoril, že Tony Kukoč, kedy si zjedol 2 burgery, nejaké cestoviny, dal si červené víno, že išiel sa vysrať, pospať a išiel na zápas. Ale vieš, niekomu to absolútne nevadí. Proste, keď si pozrieš Američanov, to je akože, ja som mal spoluhráčov, ktorí zožrali proste doslova, že strašné množstva a nikde nič proste, žiadny tuk, vieš, jedno s druhým a potom si tak povieš, že prečo to nemôže byť aj u nás tak? Neférová genetika, akože tiež kamošov, čo môže hocičo zjesť a nič, že on je a ja priberám z toho, čiže máme to tak, ale to bol Dwight Howard, akože ešte to som k tomu sa chcel, Dwight Howard bol kedysi bol väčší, nebol taký vyrysovaný, ale že on stále, že nejaké čokolády jedol a snickersky a takéto. A potom vlastne mal s tým tie zdravotné problémy a vlastne už potom sa tak vyrysoval, keď Lakers si získal ten titul. Takže dal nejaký comeback. To si chcel povedať, aby si spomenul Lakers? Musel to tam zakomponovať nejak, hej. Dobre, jasne proti mne, to je neuveriteľné toto. On sa tuším stal aj vegánom potom, nie? Že vlastne, že aj prestali z meso a takéto. Neviem, že aj Chris Paul určite nie je meso. Bola tá moda, to Beyond Burger, čo aj Chris Paul vlastne, potom prišlo sa na to, že v tom má podiel v tej firme, tak všetci, že vegánske burgery, vieš, že jedli. Okay. Ale akože prišlo sa na to, že nie je to až také úplne, vieš, že to vegánske neznamená hneď zdravé, tam máš toľko tuku a týchto vecí, čiže... Tiež mám kamaráta, Peťa.
z Trnavy, pozdravujem, počúva podcasty, takže a tiež je vegán a tiež sa niekedy pozriem, že kokos, že však to je vypražané hento tamto, že vlastne... Áno, je to také, že človek si hovorí, že ako sa nasítiš, vieš, že vlastne ako ja tiež nie som nejaký úplne, že obľúbujem mäso, že proste mäso je ťažšie, ale to mäso ťa vždy viac nasíti ako toto, vieš, ako keď si dáš nejaké, ja neviem, čo ja viem, lusky, tofu a takéto veci. No, ale zase tak ja mám všetko rád, čiže akože ani takéto veci mi nevadia, vieš, že manželka niekedy spraví proste, podľa mňa raz do týždňa je to celkom fajn si dávať takýto, že mimo mesa, vieš, alebo niečo také, že nevrajím, že raz do týždňa, možno to niekto aplikuje viackrát, ale prečo nie? No jasné, presne, že každý si to telo pozná, že ako funguje. No ale spomínal si ešte tých, sa mi páči, ak premosčujeme, tu skáčeme. Úplne, dobre. Ale dobre. Tak. Nie sme zaseknutí. Áno, páčilo sa mi ešte, keď si hovoril vlastne o tých rozhrávačov, tak ten Chris Paul, tak sa ti obľúbený ten Kyrie Irving a vlastne z tých nových ešte my často máme debatu o Traeovi Youngovi, že je overrated, alebo niečo v tom zmysle, že ako keby máte čísla, ale ako keby ten impact na ten tým až tak tam nie je. Že ako to ty vnímaš? Že napríklad, kľudne možno nejaké obľúbené rozhorávače, možno, že čo aj nám uniklo. Jason Williams. White Chocolate. White Chocolate je... Jasne, to sme všetci milovali. Musel som spomenúť. Určite áno, no, tak akože ten je šialený, akože mávam často také chvíľky, že len tak si dám highlights Jason Williams, akože tá prihrávka o lakeť, to je... Chlapci, dáme niekedy výlet do Ameriky, my s Teom sa budeme pozerať a Mario si s ním zahrá niekde nejaký pick-up vnútri. Ale však stále hráva. No. Hej, ale vyzerá taký nabitejší, nie? Počkaj, to je Mike Bibby. To je Mike Bibby, áno. Sorry. Oni tak Mike Bibby určite nie je vegan. Mike Bibby. Tam kravu zje každý deň. Je to vybavené. Hej, ale to je také satisfakčné, proste to môžeš hocikedy pozerať aj, vieš, na Instagrame, keď to scrolluješ, tak ti tam vybehne to isté, proste, čo si videl už 150 krát, ale proste ostaneš sa na to pozerať, zaujíma ťa to, čiže bol to úplne evolučný hráč. Ale späť k tomu Traeovi Youngovi, zase sme sa dostali do 90. Čiže neviem, no akože ja tú Atlantu som moc nepozeral predtým, ako tam došiel Witt. Až teraz som to tak viacej začal. On vyzerá akože super chalan jedno s druhým, ale neviem, no tiež ten impact podľa mňa je taký kolísavý. On bol aj zranený veľakrát, že stále sa nejakým spôsobom podľa mňa snaží nájsť ako úplne, že pomôcť tomu týmu. Alebo tam potrebujú nejakú ďalšiu niečo tam možno, Dejounte Marias tak nefungoval, ale napríklad mal výborné play-off vtedy proti Knicks, čo hrali celý Knicks, fakt Trae Young, to bolo... Áno, to bolo Trae Young, Tomáš, to si zase si ty asi na to, ne? Áno, unúča Madison Square Garden, ale užíval si to vtedy. Máte momenty, to proste Ice Trae, akože to je akože celkom v tomto tiež dosť taký hráč, že dokáže tie koncovky. Ale neviem, no akože, že by mal však, kedy sa dostal Atlanta tak ďaleko, že to bola jediná taká sezóna, že čo... Odtedy sa trápia už. Boli play-in minulý rok, neviem či nie, ale nedostali sa, myslím. Hej, je to také, no napríklad akože presne pre nás československých fanúšikov basketbalu je dobré, že ten Witt krečí, že Witt dostal šancu a vlastne teraz sa hovorí, že aj v tejto sezóne, že by mal možno, že nejak viac hrať v tej rotácii, bola teraz myslím, že hrali tak 9 hráčov točili, tak hral aj on. Hej, vidno na ňom, že sa tam cíti tak komfortnejšie už a na tom ihrisku, že tie prvé zápasy boli také, ale potom však dal tam tých 5 trojek a takéto zápasy mal, že super, ja som za neho no akože... Highlightov bol, čiže... To akože, no... Ale presne, že podľa mňa to hráč už musí byť v takej väčšej pohode, keď už takéto veci si dovolí. Presne. Musíš mať to sebavedomie a nebáť sa stratiť niekedy tú loptu, vieš. To je také, že dosť veľké také plus, čo majú hráči, že nebáť sa proste spraviť nejaký ten decision, že stratiť aj tú loptu. Jasné. Ešte mňa také jedno napadlo, lebo ja mám strašne... Keď príde veľmi talentovaný hráč do NBA a nemá to pokope úplne v hlave, že vlastne tým talentom tak nenarába. Pre mňa úplne najlepší príklad, aj keď sme pri tých rozhoráčov, je Ja Morant, ktorý zase teraz si videl pár zápasov, že to je neskutočné, čo on dokáže proste s tou loptou, aj tie skoky, aj tie veci. Že teraz tam bola neviem, či si videl tú zadovku, čo spravil a potom cez čo spravil taký layup. A
že... na výhru, nie? Alebo... Áno. No. Čo možno aj na ňo hovorí, že vlastne, že už, lebo vy ste aj rovesníci, že aj sám vieš, že vlastne človek už tuším 25-26 ako ty. 2000 neviem, či nie on. Že môže ešte možno 2 roky mladšie, ja neviem. Môže byť, že vlastne, že ten človek tiež dospieva v nejakom veku, aj ty teraz akože máš aj syna a tieto veci a tak ďalej, že určite, že nerobil si také sprostosti ako on, jasné, že si nedobil. So zbraniami si nebehal, hej. Ale že vlastne, že či ešte môže byť pri tom chalanovi, že teraz sa uvedomil, že vlastne, že ešte tú kariéru môže nejako potiahnuť, vieš. Tak ja dúfam, že hej, lebo akože on je dosť atraktívny pre tú NBA aj pre nás, keď proste rád to pozeráš. Vidíš tie highlighty, proste jak tam dokáže typek zavesiť cez 7-footerov totálnych s nápriahom, čiže akože toto je brutál, ako to, čo robil mimo basketu, že sa snažil byť strašne ghetto, je dosť druhým, tak to som moc... To som si moc nešiel, túto jeho epizódu, ale tak však dosť sa mu tam nahrnulo tých sračiek, takže dúfam, že už ho to nejak bude smerovať ďalej. No, mal tú smolu minulú sezónu, že 25 zápasov a odsuspendácia, potom 9 zápasov zahráš a zraní sa do konca sezóny ešte na tréningu. Tak, on tam mal tú labrum, nejakú kosť, ale niečo také, nejaké rameno. No. On našťastie ešte stále, že vieš, my sa predtým báli, že dopadne jak Derrick Rose, vieš, vlastne je tiež taký hráč, čo tak brutálne skáče, ale stále tie kolena mu držia, preto mu aj držím palce, vieš, lebo ten atletický hráč, to aj v minulosti boli takí, keď zase sme v tých 90 rokov, ale tam boli ešte taký Steve Francis, alebo ja neviem, Stephen Marbury a takí hráči, a tí tiež boli, keď im odišla tá atletickosť, tak po 30 to bol úplne iný hráč, ako predtým. Tak jasne, keď je niekto vyložene založený, jaké slovička na tej atletickosti, tak je ťažko potom. Ale tak keď prispôsobíš tú hru, veď Ja Morant tiež nie je nejaký excelentný strelec, ale vidíš, že dokáže proste dať 40 bodov z tých vnikov a podobne, takže akože ja mu prajem a zase hlavne, ako to povedať, hlavne ten tréning a tie ostatné veci išli strašne hore od toho, keď Derrick Rose sa vtedy zranil, že proste možno tá iná príprava, vieš, ťa dokáže trošku tú predikciu toho zranenia, že o dosť percent znižiť, takže možno aj to. Áno. A podľa mňa on je aj ľahší celkom, ako keby ten Derrick Rose bol taký beast a on je také pierko mi príde, taký Snoop Dogg. Čiže to môže byť. Teo sa ma pýtal jednu vec, ktorú som si nebol istý, že či si mal niekedy nejak bližšie do NBA alebo do nejakej Summer League alebo do týchto vecí. Neviem, či tam raz niečo také nebolo, že si bol na nejakom kempe v Európe, kde si sa bol. No. Nie som si presne istý. Eurocamp to bol, 2017 to bolo. To som bol v Taliansku vtedy a vlastne mal som sezónu v Prievidzi, som bol na hosťovaní a akože mal som dobrú Európu, hrali sme vtedy ten FIBA Europe Cup, to čo teraz one spomínali, že naposledy sa to hralo vtedy a vtedy. To som mal celkom dobré čísla jedno s druhým a hej, potom som dostal pozvanku vlastne do Adidas Eurocampu, tam bol aj Mišo Fuzek vtedy a to bolo akože celkom zaujímavé. Mal som tam aj dobré zápasy a hrali sme tam proti Zionovi, Dariusovi, Garlandovi a takýmto hráčom, takže Nazrid. Nice. Takže akože extrémne dobrá skúsenosť a fakt, že som aj dobre hral proti ním, čiže asistent trénera z Lakers vtedy si ma tiež zobral bokom a vravel, že proste, že som taký jediný true point guard, že čo ešte existuje, že je veľmi rád, že to vidí, lebo že ostatní sa tam snažia proste skorovať jedno s druhým, že nie je to už moc časté, že vidí ten taký pass first. Takže to bola akože super skúsenosť, no len potom ako prišla sezóna, tak som nedostal moc príležitosť, takže to tak trošku padlo a neviem, som tu, kde som, ale zase je to proste cesta a niekedy ti veci nevidú a tá NBA proste, myslím si, že je dosť o šťastí. Vieš, že akože nevravím, že úplne všetko, ale dokážeš akože si to vydrieť, ale potom proste tú šancu dostaneš strašne minimálnu, ako ten Vít napríklad, pred ním sa tam zranili 2-3 hráči, čo mu strašne pomohlo, že dostával ten priestor v tej rotácii. Ja nevravím, že a ukázal sa, vidíš, proste má na to. Ja si myslím, že veľa hráčov v Európe má na to. Bronny James, pozrieme si, že by mohol pekne niekto iný byť, hej, ale zase uvidíme, čo z toho vznikne. A ja mám ešte taký pocit, možno opravma, keď si to nemyslím, že tí bieli európski hráči, ktorí sú on-ball, ktorí sú vlastne s loptou, to majú veľmi ťažké, lebo tých hráčov, ktorých tam máme,
ktorí sú tam, že Luka Dončić, Jokić, to sú superstars. Že takí tí hráči, ktorí nie sú že úplne superstars, sú napríklad ako tým, že by si tam bol nejaký roleplayer, že to má oveľa ťažšie, že vlastne ten vid je ten free and D, že vlastne obrana trojka, že on to má ľahšie ako napríklad hráči, ktorí hrajú s loptou. Áno, ale zase aj Vid, vieš, on tiež prispôsobil si myslím, že tú hru, on bol tiež taký viacej na lopte, ja by som povedal, že v tej Európe hral iný štýl basketbal ako teraz, že proste on nebol taký, že triendy hráč v Európe, si myslím, že proste on má atletickosť jedno s druhým, takže ja si myslím, že tú hru trošku tiež musel prispôsobiť a vidíš proste, vyšlo mu to, ja mu strašne fandím, lebo však ja som s ním zažil vlastne tiež v Bambergu nejaké kempy, takže si aj rozumieme a akože je to super chalan, hlavne strašne skromný a však by ste ho tu aj mali v podcaste, že? Áno. Je super, že dobré debatky. Hej, presne. Ináč, spomenul si, že true point guard, že vlastne ti povedali a vlastne za mňa teraz sa stala taká vec, že po 2 rokoch sa vlastne Lonzo Ball vrátil. A napríklad akože ich otec je šialenec, hej, ale Lamelo aj Lonzo, tie skills basketbalové tam sú a mňa presne som mal rád na Lonzovi, že tie prihrávky, čo vedel a ten rozhľad, presne, že old school rozohrávač. Presne. Skvelé, akože fakt, že by som bol rád, keby sa mu podarilo ešte to nejak naštartovať tú kariéru, lebo akože vyhrával sa z takého prosím? 2 roky, no. Áno, 1000 dní, myslím, či koľko to bolo. Mal nejakú túto, že genetickú, že vlastne jemu museli koleno úplne meniť celé. A pre mňa má neskutočný rešpekt, že nie je veľa hráčov, ktorí si dokážu zmeniť štýl a zlepšiť strelbu v NBA. Vieš, že vlastne on nemá vôbec šut a to napríklad v čom Ben Simmons, ktorý je proste idiot v tomto, že si nedá povedať, že on je vlastne pravák a nie je lavák, tak v tomto vlastne Lonzo bol úplne, lebo aj sme to rozbajali, on mal ten prvý štýl strašne škaredý, taký lakeť mal von, vieš, a prerobil ten štýl. Ale jemu to na univerzite padalo celkom, neviem, či si pamätáte, že jemu, ale proste... Je to bližšie tá trojka možno aj to. No. Ale vieš, on nemohol spraviť iný move, napríklad step back, doľava, on nemohol spraviť, lebo to je úplne protismer totálny, vieš, že to nedáva zmysel, absolútne, fyzika nepustí v tomto. Popieral fyziku, ale teda snažil sa. No. Áno. Ale Lamelo tiež mal teraz výborný zápas. Áno, zase tiež šialenec, on je zase strašne tiež kreatívny, to je... No ale presne, že obidvaja, že super, tie hlavy basketbalové sú len ja neviem, čo im ten otec dával jesť, či iba žele cukríky celý život, keď sú takí, zranenia, strašne ich bijú zranenia. To je... Tak paradox je ten, vieš, že napríklad hovorí sa, že Lonzovi dosť nepomohlo, že mal tie ich tenisky, vieš, že vlastne nemal poriadnu značku tenisiek a že aj tie tenisky mohli pomôcť k tomu, že to koleno tak trpelo, vieš, že vlastne, že tie otrasy a všetky tie veci, ktoré proste boli, že predsa len tie najväčšie značky, aj dokonca aj tie čínske majú tie technológie už tak spravené, že vlastne, že je to urobené aj proti otrasom a že ti to aj viac pomôže možno. OK, to dáva celkom zmysel, no. No on tak vlastne čo za $500 predával tie Big Baller Brand. Ešte to existuje, či ani nie? Vieš čo, nie. Aj keby to bolo, tak to chcem vytesniť. Že... No. Oni čo robili však oni boli aj v Európe, nie? Však oni hrali s tým bratom. V Litve nehral? V Litve hrali, v Litve, Liangelo a Lamelo. A v Austrálii bol tuším ten jeden z nich tiež. Áno. Jello, no. Áno. Ale počkaj, aj Lamelo bol v Austrálii. Aj Lamelo môže byť. Áno, môže byť, no. No. Ešte? Tak išli si úplný príbeh tiež. Vesmír vlastný úplne. Smerom do NBA mám takú otázku ešte, prepáč, že máme tie dva talenty chalanov, že vlastne Tima Malovca dobre poznáš z reprezentácie, chalan proste robí veľký pokrok a druhý je ten Seborančík, ktorý vlastne v reprezentácii, neviem, či ty si ho aj zažil niekedy, možno si ho len videl na tréningu alebo tak, že čo si možno myslíš o ich šanciach? Ja im to tiež strašne prajem. Timo si myslím, že má na to, lebo akože seba moc neviem, lebo on si vlastne žije tam ten, ja to poviem americký sen, alebo neviem ako to povedať, že on tam je od malička v podstate, on tam je od high school, takže, ale myslím si, že neskutočné telo má predispozície brutálne, však po tatkovi to nebudeme klamať. Hlavu si myslím, že keď má po tatkovi, tak ho tiež nikto nezastaví. Takže akože bude určite cieľavedomý. A myslím, že on tam bol aj nejakých top 60, nejakých prospektov alebo niečo také. Áno, bol ten štvorhviezdičkový prospekt. No, takže akože však prečo nie, vieš, že možno tam je teraz viacej videný. A zase Timo v tej ABA lige minulý rok nemal takú rolu, ako má tento v podstate. Viacej tam bol taký, že bránil tých rozohrávačov jedno z druhým a strašne dobrý obranca. Akože na to, aký je vysoký, tak on je strašne pohyblivý a rozumný, čiže a hlavne mladý. Takže ja si myslím, že obidvaja
bodaj by sa im to podarilo, bodaj by sme už tam mali konečne niekoho aj my, nielen Češi. Tak ale máme titul z NBA na Slovensku. Jasné, Rišo Petruška, jasné. To nie je len tak. Áno, no ale ešte sme nespomenuli jedného rozohrávača, tak máme ťa tu, tak máme radi aj taký ten pohľad tvoj na to. Náš asi aktuálne najobľúbenejší, môj aktuálne asi aj najobľúbenejší hráč celé NBA je Jalen Brunson. OK, to som čakal, že povieš. Hej, ten je proste skvelý. Za mňa môže ísť na to MVP túto sezónu. Uvidíme teda ten New York, ale dobre, strašne ich zmlatil Boston v prvom zápase. Ale myslím... Ja som videl, že tam niečo šachruješ s tou kamerou, že niečo príde. Hej. Čiže, jak vnímaš tohto hráča, akože vtedy tak z Dallasu odišiel tak, že mal celkom dobré play-off, uvidí sa, že New York ho podpísal vtedy, že dosť veľké peniaze, uvidí sa. Hej. A stal sa z neho fakt, že King jasné. of New York, no. No, tak jeho hneď pravili po sezóne, že to je úplne, že ovládol New York, nie? Že... Ja som si nebol istý tým tradeom z toho Dallasu, ale on asi potreboval to, že byť proste ten hráč, že OK, on tam mal luku a vždycky bol taký v pozadí trošku, ale v tomto New Yorku úplne vystredil a mali to dobre poskladané. Ja neviem, čo sa tam teraz... neviem, Tomáš, ty mi povedz na to názor na tento trade, lebo ja neviem, si s tým spokojný, alebo... Ja som síce v našom podcaste povedal, že išiel som all-in, že Knicks pôjdu na titul, že podľa mňa to ešte nie je úplne celý tým, ktorý oni poskladajú, ale trochu mám akože vrásky z toho Michaela Bridgesa, že čo sa mu stalo s tým štýlom strelby, to je otras. Čo sa stalo? Ja som to... Anthony Edwards to hovoril, že this motherfucker change shooting. Hej. Neviem vôbec. To je také a plus ten tým vlastne, čo mali veľmi deep, vieš, že vlastne oni mohli využiť veľa hráčov, tak teraz je strašne úzky. Akože ja napríklad som už tak skeptický, teraz máme takého jedného kamoša, ktorý takého Andreja Kašpera zdravím ho, lebo on je taký fanatik do NBA, už to rozoberá tie štatistiky a tak. A my sa bavili, že vlastne v NBA je strašne, jak napríklad pri tom Lukovi, že Lukovi sa môže zatvoriť rýchlo to championship window, že vlastne tak aj hráč sa môže strašne meniť, napríklad ten OG Anunoby, vieš? Že OG Anunoby bol underrated v Toronte, strašne hovorí, že super obranca, neviem čo. A za mňa je teraz overrated, lebo proste dostal veľa peňazí, stále je zranený a nie je až taký on je iba taký shooter, že vlastne potrebuje loptu, nevie hrať veľmi s loptou, čiže tam veľa vecí môže zapadnúť, ale aj nezapadnúť. A keď som videl ten Boston v tom prvom zápase, ak im šupol tých 29 trojok, ty kokos, takže to ešte bez Porzingisa, takže neviem. Ale mohli tiež dať už rekord, nie? Tu jednu mohli dať, že tam aj 12 po sebe ale mali oni, že to vlastne, že náhradníci už strieľali, čiže to bolo to na nich. Ale tak stále je to NBA hráč, čiže mal by vedieť dať tú trojku. Mal by tu jednu dať, nie? Což možno by sme aj my dali, keby sme to šli. Tak na budúce vidíš, by si dala ešte 21 asistencií, 29 trojek a ďakujem. Dovidenia. Mám aj kariér na 2 kačky. No, ja som akože z toho Bridgesa tiež bol taký. Ja som myslel napríklad, že to je úplne, že si iba nejak tam strieľa, neviem, on ho nejak cez warm-up natáčal, alebo niečo také, nie? Že... Áno. A potom to vidím proste aj v zápase a všetci sú z toho nejaký taký, že či nemá nejaký nerv proste, alebo neviem, či si pamätáš, Markel Fultz mal toto presne, že on nevedel proste vystrieť nejak tú ruku dobre, tak s ním tam proste robili extrémne premeny. Čiže neviem, no, však on bol tiež jednotka draftu, nie? Ten Fultz. Áno, to bolo vlastne, čo rozobrali. To sme zase späť úplne k čomu sme sa vrátili, si dal pekný tento, že Philadelphia, ktorá robí bordel, tak miesto Tatuma zoberala vlastne Fultza, vieš. No. Čiže... Tieto drafty boli zaujímavé, tieto ročníky. Tiež by som spomenul jeden tým, ale nepoviem ho radšej, lebo to máš ne. A to napríklad som hovoril aj Teovi, že niekto nadáva, že Knicks obetovali veľa draftovej pozície, ale ja hovorím, že Knicks nevedia draftovať. Oni nikdy nevedeli draftovať, proste nevedia to. Neviem, či nemajú dobrý scouting. Vieš, že vlastne oni nemôžu držať tie draftové pozície ako možno nejaký iný tým, ktorý, vieš, ako napríklad OKC, ktoré je úplne neuveriteľné, ktoré ešte môžu mať Coopera Flaga, čo je úplne na hlavu. Toto som chcel povedať, že môžu získať toho Coopera Flaga, ale vlastne, že Clippers, keď nepostúpia do playoff, nie? Áno. Takže budú mať oni právo v prvom kole, získajú ten ich pick
top 10, či ako to je. A je nechránený ešte, vieš? Ja vôbec neviem, že ako to tam... Je to crazy, tieto obchodovania s pikmi. Ten manažér toho OKC, to musí byť strašný mastermind a musí si ísť akože neskutočné predikcie do budúcna, lebo... Doma má excelovské tabulky podľa mňa, že ako čo, kedy, kto. Ako sa to je to, čo sa my radi vysmievame z Clippers, lebo zo Clippers sa dobre a ľahko vysmieva. Tak vieš, že aj to, že ak to Clippers neodhadlo toho SGA, vieš, že vlastne... Presne, jasne. Akože to, že vymenili SGA mladého s Paulom Georgeom, nie je až taký problém, ale ešte k nemu dať 5 pikov, vieš, že proste to je už proste na hlavu, fakt. Tam prišiel vtedy Paul George? Áno, že Paul George, no. Áno, to bola tá veľká saga, že tam aj, myslím, že AD vtedy do Lakers a strašne, že Kawhi chceli do Lakers, či čo. Áno. Keď sa na to pozrie, neviem, akože, OK, Stephen A. Smith, no akože to je blbec, ale nazval Kawhia najhoršia superstar histórie, alebo jak to povedal, no, akože tak smolu má, hej. Len to, čo sa teraz deje v tom Clippers, že ich bývalý trener žaluje za nejaké ilegálna liečba, či čo bolo na Kawhia? Včera to vyskočilo taká vec a že to je akože celkom crazy, že vlastne, že ho nejak divne liečili a nejaké neodborné nejaké experimentálne liečba. Že nejaké tieto, nie? Že urýchlili, kým sa vrátil a takéto veci, že to ani neviem, bolo tak jedno z druhým. Oni tam to vybehlo. O Clippers môžeme niekedy celý jeden podcast, lebo to sa dá toľko vecí na nich vytiahnuť, že to je až neuveriteľné. Aj s tým... To bol kedysi môj najobľúbenejší tým Lab City, proste to bolo Showtime, Jamal Crawford, jeden s druhým, ale... Čo za človeka to tu máme, pre Boha. No. Tak bol tam Chris Paul, vieš ako. Nie, akože nie, toto akože fakt to Lab City, čo to bolo... Vieš, čo tam mali proste, Blake Griffin, ale veď máš tam potiaľ, čo chceš, Teo. No. Veď máš tam trenér potiaľ. Aha. Vlastne JJ tam bol, vidíš? Áno. Vieš, že oni to majú poskladané dobre, ale nikdy sa nedostali. Ja si myslím, že raz tam Memphis dostavil takéto týmy, že... Ale hej, úplne, však aj v bubline, keď boli super a tam Luka ich tedy vyhodil. Áno. Čiže oni ako keby ten posledný krok nikdy nevedeli urobiť. Presne. Ale za mňa Kawhi, keď je zdravý, čo už neviem, či sa niekedy toho dožijeme, tak proste, že to je tak skvelý hráč, to je neuveriteľné. To je robot basketbalový. On robí všetko presne, čo má. Áno. Jak umelá inteligencia, len nadiktuješ, čo má robiť a on proste nemôže urobiť chybu, lebo proste tak je naprogramovaný. Presne. Čiže... Je to šéf, no, akože a proste s tým telom, aké má ruky, tá obrana, to je, no, ja s týmito ničo, ani loptu neviem chytiť, že si to tak pozriem, že masaker. No. Dobre, chlapci, myslím, že už sme na veľmi dobrý pokec. Verím tomu, že ešte niekedy by si k nám takto dobehol. Jasné, kľudne. Možno, že aj naživo. Veľmi radi, Mário, že hlavne tým, že sleduješ tú NBA, tak vieš, lebo veľakrát sa stane, že tí chalani sledujú, ty majú cítiť, že sleduješ, že veľa chalani sledujú, ale nemajú taký prehľad. Vieš, to bolo také prirodzené, že to išlo proste cez Showtime, Lakers po 90. roky a takto, že hej. To je vždy, že keby sme začali teraz menovať obľúbených hráčov z 90. tak to má 2 hodiny tento podcast. Hej. Akože ja som ešte nežil vtedy, ale akože hej. Ja som to pozeral. Tak. Každý to má vnímané, no. Dobre, Mário, ďakujeme ti veľmi pekne, že si teda prijal pozvanie a takisto držíme ti palce v dobre rozbehnutej sezóne, veríme tomu, že budeš ďalej takto naplňať stats. Dávam ti challenge 22 asistencií nejaký zápas. Dobre. A určite ti držíme palce aj v zápase proti Španielsku, kde vlastne... A sa tam vidíme asi. No ja mám bohužiaľ vystúpenie, takže nemôžem. So mnou sa vidíš. Ja ťa budem hnať skoro s palubovky s deťmi mojimi. Takéto chyby. No, bohužiaľ, musím rozosievať humor po Slovensku, takže... Ty môžeš, Kým môžem, no. Dobre, takže držíme palce a ďakujem ešte raz, že si tu bol a vidíme sa na budúce. Jo, čaute všetci. Díky chalani, čaute. It's Lillard, he got the shot!